si vás nahrávať, lebo je to verejné priestranstvo a iba nemôžem to nikde zverejňovať, viete. Je to pre vlastnú bezpečnosť. Požiadam vás, aby ste to vypli. A ďalšia vec vás požiadam, aby ste teraz odišli s tým autom, pretože tu v areáli nemôžete s touto nálepkou parkovať. Mám zavolať vedúceho? Určite môžem. Zavolajte vedúceho, kľudne. Ja si s ním vybavím. Čaute chalani, dneska sme tu na okruhu Slovakia Ringu a je tu Porsche Day. Prišli sme proste trošku zobrať 911 Carreru S. Takže sa nejako dostaneme dnu, ale zabudli sme registračku, takže nás nepustia dnu. A nechceli nás ani tam dnu za rampu pustiť, takže sme museli trošku sneaknúť in jednu takúto kartičku. A teraz bude ešte challenge, že dostať sa na ten okruh, actually, keď sme nie je zaregistrovaní, lebo sú nepríjemní voči nám, ale všetko je možné, keď veľmi chcete chlapi. Na to nezabúdajte, takže poďme na to, ideme si užiť Porsche Day. Dobre, tak poďme sa kúknúť na najlepšie auta, túto, alebo respektíve na všetky. Poďme začať túto. Takúto som chcel najprv, tak by som si kúpil, ale hlavne o dosť nižšia, ako klasická tá Carrera S. A vieš, čierne tieto vnútričky, ten interiér, to je také no to. Ja potrebujem mať červený alebo biely interiér. Neviem potom, ktoré sú to akože pekné auta, že ktoré by sme mohli kúknúť. Neviem, sú nejaké staršie tie Carrery, 4S, Carrera 4, a táto GT3, tá je silná. Ak ja by som si kúpoval ďalší Porsche, tak úprimne by som si fakt, že kúpil GT3. To je najlepšie value za tie peniaze, čo dostaneš. Turbo S je tiež akože dosť silné. Turbo S je dosť silné, ale GT3 podľa mňa fakt, že popiči. Že imidžovka, vie sa na tom zabaviť do tých zákrut a takto všetko. Ja si myslím, že aj tá Carrera S, alebo vlastne základné tie Porsche majú dosť veľký výkon a akože Turbo S alebo takto, keď nie si ako v Nemecku, tak nevyužíš, lebo však chápeš na rovinkách. A GT3 je podľa mňa super, lebo je dobrá do zákrut a RS je strašne na daily, na piču. A je to skôr iba také ako keby zberateľské auto a neviem. GT3 je podľa mňa najlepší Porsche, ktorý sme dali. A vyšlo teraz aj reálne, že nové Porsche, GT3 s manuálnou prevodovkou, ktorá bola najrýchlejšia. Takže to je celkom cool. Ak budem ďalší Porsche kupovať, tak asi GT3. A iba kúkam tých ľudí, normálne tu 40 000, 50 000, chápeš? Ja som reálne, že najmladší človek na Slovensku, ktorý vykešoval vo svojom veku 22, proste 911, úplne že novú a vyšnuté legit spôsobom od nuly, že nemám bohatých rodičov ani nič, takže OK, 75, dobre, sorry, to je dosť super. Najväčšia smola je to, že my sme si chceli zajazdiť, ale ja som nejak nebol zaregistrovaný. A tu bol potom problém a asi budete vidieť nejakú potičku proste. Choďte von. Ja sa rozprávam s pánom. Bolo to klient. Mne to vadí, keď mi niekto preskakuje. Neregistrovaný klient. Žiadna stovka, žiadne peniaze, musíte ísť von. A iba by som to vysvetlil, tak my sme išli dnuka, lebo nám nejaký týpek odchádzal. Dal nám akože miesto, že tu môžeme zaparkovať na miesto neho a takéto veci. A proste jeden týpek nám bráne strašný egotrip dostal a reálne poslal von a vidíte, že to je proste dosť voľných miest aj všetkého. Parkujú tu ako keby ľudia nejaký bez stikeriek alebo celkovo takto. A dostal strašný egotrip a normálne na nás zavolal SBS-ku, všetko toto a všetko sa asi videli. Toto je tam strašne dobré, turbo. Aj turbo alebo Turbo S riadne páči. Je to ťažké s tými Porsche chlapi, je to ťažké. Tuto máme auto. Normálne venčil, lebo tu spršalo a sa to umývali a reálne, ja neviem, kým sme sa senka dostali a pršalo to, tak som to celé rozjebal. Za 15 km čo vám to dostalo, hotové. Veľa toho. To je pekné, no. Dobre chalani, takže nakoniec sme sa nedostali, bohužiaľ, na trať, alebo bolo to také, že neboli sme tam registrovaní, čo akože boli tam ako keby problémy a vlastne celý ten problém s tým SBS-karom alebo s tým týpkom proste na tej bráne bol to, že on tam stalo auto predtým, ono odišlo, on mi dal nejakú parkovaciu blbosť, že
že tam môžem stať nejakú tú nálepku a potom sa so mnou hádal, že s Timom to tam nemôže byť a takto. A ma prišiel ako keby nejaký nadriadený, zavolal si SBS-karu, nech ma vyhodia, potom prišiel nadriadený a vlastne, že úplne všetko v pohode, že však nikomu neprekážem, však miesta tam je kopec a tak. Ale tak, tu ste aspoň videli proste ten príklad toho, že chápeš, keď chceš byť ako keby niekde zamestnaný alebo v systéme, počúvať úplne že nezmyselné ako keby nariadenia, že vieš, nikomu tam neprekážeš, vlastne si tam dobre, že tí ľudia sa prišli pozrieť na Porsche, čo akože máš tam ako keby zadarmo im vystavené alebo im robíš ešte niečo dobré, že kvôli čomu tí ľudia prišli a oni sa k tebe úplne zle správajú, úplne na teba, neviem, SBS-karov, alebo nejdú ťa vyhodiť, že ja neviem, ako keby si úplne posledný chudák a im si tu prišiel to zničiť, je tam kopec miesta, ale to je proste pointa iná. Ak nechcete mať chlapi klasickú prácu, počúvať nejaké nariadenia šéfa, toto, úplne že nezmysly, chcete byť sám sebe pánom, čo je najlepšie, čo sa vlastne dá, tak som vlastne teraz pustil Infinity Income klub, alebo respektíve Academy. Je to v popise videa, je to aj v komentároch, je to aj na mojom Instagrame. Máte Instagram Z1AB, proste je to jediné moje auto, je to vykešované. Myslím si, že som reálne najmladší človek na Slovensku, ktorý si to úplne že od nuly vymakal sám, nemám nejakých bohatých rodičov, absolútne nič. Všetko som si vymakal sám a zarobil na to. Auto je proste vykešované, stálo to akože dosť tisíc, takže výsledky sú reálne tu. Ľudia mi tu ide rozprávať, že ja vlastne práve ako komerciál, tým som si tieto veci zarobil, akoby na penthouse, na auto, na toto všetko a tak. Pričom to tak vôbec nie je, ja tým ľuďom chcem ukázať nejakú cestu a smer. Samozrejme, nechcem to robiť ako keby zadarmo a je to také podľa mňa, že tí ľudia, keď sú schopní za to niečo zaplatiť, tak už budú schopní niečo spraviť, OK? Do nášho klubu, alebo respektíve do nášho kurzu, ktorý je, tak si môžete prihlásiť na waitlist a na čakačku a potom vlastne podľa toho prvý týždeň bude akoby zvýhodnená cena, alebo najlasnejšie, je to vždycky one-on-one, sú tam proste presné detaily, nie je to akoby také všeobecné, reálne sa vám ľudia iba presne vám menujú, je tam iba jeden človek, nie je to žiadna akoby masovka, je to priamo pre vás alebo pre ľudí robené. Nechcem na tom nejako ja zbohatnúť, lebo však keď si to prepočítaš, vieš, keď jedného človeka púšťame, aj keby je to 300 alebo 500 eur, tak je to 10 000 alebo 15 000 eur, pričom ja rozdávam sám zo svojich peňazí $25 000 mesačne, 25 000 a ostatné veci ja mám výdavky, kopec ďalších, takže reálne nie je to môj ako keby hlavný príjem, alebo ani nechcem to mať také, že byť predávač kurzov. Ide mi o to, že pomôcť čo najviac ľuďom, preto chcem robiť aj takýto content, chcem ako keby veľa ľudí ukázať ten smer, proste, ktorý chalani nevedia, nechcem ich ojebať, proste chcem byť ako jediný proste real a ukázať vám tie výsledky a určite ešte o to viacej, za čo si zaplatili, tak ešte o to viac a byť proste jedinečný v tomto, OK? Takže ak to chcete kúknúť chlapi, Infinity Income, na Instagrame to bude linknuté, bude to v popisku videa, v komentároch, alebo na mojom Instagrame to uvidíte, takže môžete mi tam dať follow, alebo však nájdete to a môžete sa joinúť do waitlistu, ak to vlastne prvý príde, ten prvý berie, OK? Dúfam, že sa vidíme tam, dúfam, že budete makať a že to bude o to lepšie. Celkovo moja tvorba má byť smerovaná na to, inšpirovať skôr ľudí a ukázať, že sa to ako keby reálne dá, lebo veľa ľudí, alebo starých proste si myslí, že buď tátkové peniaze, bla bla bla, alebo nejaké ojeby, alebo že to je požičané, že čo, reálne to je všetko moje a preto mám takú istotu a preto mám reálne dôveru za každým iným slovom, čo rozprávam, že viem, že sa to dá sa to proste spraviť. Ja som sa začínal od nuly, takže viem, o čom rozprávam a chcem čo najviac ľuďom pomôcť, OK? Napíšte mi schválne do komentov názory alebo nápady na nejaké ďalšie videá, chcel by som nejaký zaujímavý content robiť, čo vlastne to nie je, rozdať nejakým ľuďom peniaze, kde by sa hodilo, čo by sa hodilo, alebo akým spôsobom. Dosť ma to zaujíma, lebo chcem tu niečo robiť, čo tu nebolo a myslím si, že sa treba podeliť s radosťou a proste so všetkým, viete, a pomôcť tým ľuďom, ktorým sa dá. Takže tak, chlapi, dajte subscribe, dajte like, aj komentár a ak chcete viac takýchto videí, dosť ma to motivuje, že má to nejaký zmysel, je to proste pre niekoho určené, takže tak, dúfam, že sa budeme vidieť ďalej, OK? Instagram chlapi, waitlist chlapi a ďalšie videjko chlapi. Vidíme sa tam všetci, čaute.